dneska máme čtvrtok, že je 28. júla. Dneska som sa rozhodol ísť na takú dlhšiu etapu. Malo by to byť cirka 70 km. Na Podčervený most, na Kačín, Bielý kríž a naspäť. Prevýšenie by malo byť cirka 400-450 metrov výškovi. Takže by to malo dopadnúť výborne. Teším sa na to. Zabudol povedať, teraz som už na Hradci pri jazere, že ak to bude naozaj tých 70 km, tak dneska by som mal prekročiť na tomto bajku hranicu 1000 km. Dolnozemskej. Prešiel som 10 km. Fúka jak hovado oproti. Dúfam, že keď pôjdem naspäť, mi bude fúkať do krv. Tak, blížim sa k mostom. Okolo zoologické. Tak prvú časť mám za sebou. Ešte ma čaká patronka. Toto by mohla byť Vidrica. Ale momentálne, vzhľadom na to, že moc neprší, tak skoro žiadna voda není. Uvidíme, ako to bude na Železnej. No, toto je taký podjazd, kde mám vždycky strach, že si hlavu udrem. Tam na Železnej a šlapem už hore. Teraz pokračujem už na Kačín. Vyliezol som na Kačín. Čas je fajn. Netrvalo mi to dlho. Takže ideme všetko na chvíli. Tak, mám za sebou aj najťažšie stúpanie, či tento kúsok a už len klesanie. Dole k Medárni. No, toto by už mal byť posledný kopec a mal by som byť na Bielom kríži. Uvidíme. Nie, ešte to tu nevidím. Do púče. Asi to tu dobre nepoznal. Čaká zjazdu
prešiel som všetky tie prvé križovatky. Som pod mostom Lafrancone. A teraz idem zase na Starý most. Tam je najlepší ten výjazd. Boha, ale zase mi fúka do tváre. Mám 69,5 a celkovo 999,5. 999,9. Tisíc! Je! Tak, prichádzam domov. Super. Presne tak som to naplánoval. Čas je 13:43. Čo je výborné. Zastihnem aj ospravedlňujem.